môže pírať generálne svú. Už ti to niekto prezadil, tak sa chceš ten nás. Vieš hrísť? Vieš kradnúť? Tam je to.
čo teraz? Váčka je. Počúvajte. Ale... Vodný nájdeš. Trú, klicu. Máme kartu! Máme kartu! Máme kartu! V záhrade? Áno! Ale ve tam je tma, vy ste sa nebáli? Hlavy dokopy a dohodnúť sa, ako sa bude volať vaša loď. Poďme! Desimilia! Desimilia! Ostáva posledná krokovina tejto vašej dnešnej úlohy. Bude vám udelená slavnostná, čestná a ešte neviem aká, výhradská vlajka. A bude po mne opakovať tieto prísne slavnostné slova. Ja! Pirát bez zuby! Pirát bez zuby! Prisahám na tento meč ohnutý! Prisahám na tento meč ohnutý! Že verný budem všetku pirátskému! Nikedy na priateli vstavu obrovskému! Lebo je to cool! Lebo je to cool! Aj s týmto, tuto, týmto pirátom, aj s týmto pirátom. Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Ale keď my sme jedna velikánska, najobchodnejšia pirátska familia, a pozná jednu very nice pesničku, pirát makaj, sadaj, vrkaj!